Na váš e-mail je doručený pridelený prístup pre porodcu, kde si nájdete prihlasovacie údaje. Stačí kliknúť na ikonku Chcem sa prihlásiť. Po prihlásení stačí kliknúť na ikonu Hlasovať. Tu si môžete prezrieť všetky diela prihlásené v jednotlivých kategóriách. Samotné hlasovanie začnete kliknutím na ikonu Hlasovať v kategórii, kde vyberiete 5 prác. Po výbere ich môžete zoradiť od 1. po 5. miesto. Najlepšia práca je umiestnená hore. Posledný krok je uložiť hlasovanie. Tento postup je potrebné zopakovať v každej kategórii. Nakoniec sa môžete odhlásiť. Ďakujeme za ochotu a čas hlasovať v súťaži Halabala 2023.